že tu oveľa mladších ľudí, vtedy som mal že sú všetko starí ľudia. Ale môj starý hrával hore na také starý orgán, také varhany, neviem, či si to pamätáte. A chcem sa opýtať, pamätá si niekto na mojich starých rodičov, Samuel a Zuzana Ferikovci? Áno? Áno. Toľko ľudí si pamätá. Moja starka rada spievala a starky zase hral na orgáne. A vždy, keď sme sa išli, tak ja som išiel hore za ním a tam sme spolu sedávali. A musím sa priznať, že sme sa trochu aj tak bavili a že sme nedávali pozor v zhromaždení. To už teraz po toľkých rokoch môžem priznať. Starka sa na nás občas aj hnevala, lebo občas bolo zhora počuť také šuchoty všelijaké. A som si na to spomenul teraz, keď som prišiel do tohto zboru, už tu máte nový orgán, ale úplne som to mal pred očami, ako to tu vyzeralo. A musel som ísť von a volal som rodičom, ktorí sa starajú o starku a volám im, že sme vlúčenci v našom baptistickom kostole a chcem vám povedať, že chcem vyjadriť pozdraviť od vás, že či môže. Tak áno, aj starka ešte veľa z vás pozdravuje. A mama mi rozprávala, že tu mala svadbu s mojím otcom pred, neviem, koľkými rokmi. A brat kazateľ Čermák, dobre hovorím, ten ich sobášil. Tak to je také moje spomienky na detstvo, ale ešte sa vrátim k tomu, tým varhanom, a jak sme sa tam so starkým bavili, tak a nedávali sme pozor, a zrazu brat kazateľ navrhol pieseň. A my sme nevedeli, ako. A teraz starky na mňa, ja na neho, čo teraz? Nevie, čo má hrať. No ale on bol dobrý hudobník, tak tam pozapínal všetky tie registre a zahral niekoľko akordov a potom stichol a dával pozor, že ako začnú spievať. A podľa toho, čo spievali, tak on sa potom pripojil a hral, ale sme z toho zabavili. No viete, ale nemá to tak byť, že organista hrá podľa toho, ako ľudia spievajú, aj dnes najprv hrá orgán a potom spieva. Presne takto má byť aj v kresťanskom živote, že nie tak Pán Boh bude robiť, ako my chceme. Nie tak On bude hrať, ako my spievame. Ale častokrát my ako kresťania v tomto zlyhávame a veľmi sa modlíme Pánu Bohu. Pane Bože, toto daj, toto urob a toto správa, tu nám uzdrava, tu nám pomôža. A najlepšie, keď hneď, že nemáme veľa času, chceme to hneď a myslíme si, že Pán Boh tak bude robiť, ale dobre je, že vysielame prosby k nášmu Bohu, ale ja som to tak robil, že som sa o všeličo modlil. A vďaka Bohu mi nie všetko dal, čo som sa modlil, pretože som sa nedobre modlil, ale Pán Boh ma vyučoval, že On bude ten, ktorý udáva tón. On bude ten, ktorý povedie môj život a často bolo to pre mňa také nepochopiteľné. Ale je to jeho cesta a my po tejto ceste musíme kráčať. A ja vám chcem teraz porozprávať niečo z takého obdobia 5 rokov, kedy nás Pán Boh povolal do takej zvláštnej služby, ktorú sme veľmi nechceli, ani sme si to nevedeli predstaviť. Ale napriek tomu Pán Boh povedal, toto je moja cesta pre vás. A veľa nás na tej ceste naučil. Jedna sestra od evanjelikov napísala dramatizáciu na jedno dielo Kristýny Rojovej Sluha. A túto dramatizáciu poslala nám do zboru, ešte vtedy sme chodili do cirkvi bratskej, mojej manželke, Janke Ferikovej, a že ona by to mohla mládežou nacvičiť. Hovorím si, fíha, divadlo mám nacvičovať, ja som bol vychovaný v tradičnom baptistickom kostole a teraz divadlo hrať, to sa Kristýna Rojová hrobe obráti, keď toto my budeme robiť takéto veci. Ale napriek tomu to bola Božia cesta a Pán Boh nás do tejto služby povolávali, keď sme sa na to pozerali veľmi skepticky, ale začali sme a dali sme dokopy nielen
mládež cirkvi bratskej, ale aj z apoštolskej cirkvi, ale aj z evangelického zboru. A dokonca ešte aj nejakí katolíci sa k nám pridali. Bola to zvláštna skupina mladých ľudí a nacvičovali sme, spočiatku to nešlo, boli rôzne problémy a malo byť len jedno vystúpenie na jednej konferencii. A Pán Boh to požehnal a veľmi pekne sme nacvičili jedno divadlo Sluha a na tej konferencii prišli bratia z celého Slovenska a zrazu prišli za mojou manželkou a hovorili, že krásne to bolo, poďte aj k nám do zboru zahrať toto divadlo. A ďalší sa ozývali a zrazu sme mali mnoho pozvaní a sme boli prekvapení nad tým. Dokonca tam boli zo Srbska, bratia aj tí nás pozvali, aby sme v Srbsku zahrali divadlo. A naša práca Sluhu začala divadlo. A pokračovala tak, že sme dokonca 2 divadelné hry naštudovali a každá z tých divadelných hier mala viac ako 20 predstavení, 20 rekrís. Počas tohoto divadla sa sformovalo občianske združenie, museli sme to pod niečím zastrešiť a prišli nové také inšpirácie od Pána Boha, ktoré boli ako keby celkom z iného súdka. A Pán Boh nám dal taký nápad, aby sme požičiavali antidekubitné madrace. To sú madrace, ktoré zabezpečujú to, keď pacienti dlhodobo ležia na lôžku, aby nemali prevežanie. Je to veľmi nepríjemné a mali sme niekoľko aj takých osobných skúseností, keď sme videli, že je to veľmi ťažký problém má ten človek, ktorý má preležaniny. A Pán Boh nám dal takú myšlienku, že nakúpte tieto madrace, my sme hrali to divadlo a ľudia nám dávali peniaze za to divadlo. A teraz sme mali trochu peňazí, tak sme všetky tie peniaze dali za tie antidekubitné madrace a teraz ich máme niekoľko, požičiavame ich a tiež je to taká veľmi dobrá služba. A poviem vám jeden taký príklad. Bola vám jedna pani z Bratislavy a hovorí, že chcela by požičať antidekubitný madrac, lebo jej známa tiež má požičaný a dvoch týchto žien, manželia ležia v jednej nemocnici a tam sú 2 naše madrace požičané. Tak sa dozvedeli o sebe a Pán Boh tak pôsobil cez túto prácu, že ona sa nás pýtala, čo ste, kto ste, prečo to robíte, ako to robíte, tak som jej mohol povedať svedectvo a ona sa otvorila Božiemu slovu. A vtedy som videl, že Pán Boh chce takúto službu, keď sa priblížime ľuďom, tak nám otvorí možnosť evangelizácie. A dnes tá pani chodí do cirkvi bratskej v Bratislave na Cukrovú ulicu, tam sú naša priateľku a spolu chodia k Božiemu slovu. Čiže cez takúto službu môže Pán Boh spôsobiť to, že ľudia prijímajú evangelium. Viem, že vy podobnú službu robíte v rámci Lučenca, v rámci tejto komunity, možno i ďalej. Približujete sa k ľuďom zo sveta, aby ste potom mali možnosť povedať evangelium. Ďalšou takou službou bolo, že zase prišiel taký podnet zo Starej Túrej od občanov a hovoria, že prosím vás, zachránte ten domov Bielých hlav. A teraz sa dostávam k takému najväčšiemu projektu nášho združenia, že ja som ani nevidel, že nejaký domov Bielých hlav na Starej Túre existuje. Vy možno, že poznáte Rojovu a jej prácu na Starej Túrej. Rojová mala najprv chalúbku, potom nemocnicu, potom postavila starobinec, domov Bielých hlav a do konca svojho života tam aj žila. Mala okolo 70 rokov, keď začala stavať tento domov Bielých hlav. Kto z vás tu máte 70 rokov a viac? Sú tu takí, čo majú, tam 1, 2, 3, 4, sú to aj starší bratia. Tak Rojová v takomto veku, ako vy teraz máte, sa pustila do kúpy a rekonštrukcie domova Bielých hlav. Dodnes to dielo slúži na slávu Božiu. Takže chcem vás povzbudiť, nikdy nie je neskoro.
Ja som dnes prišiel preto, aby som vás hlavne povzbudil. Niekedy prídem do zboru a kazateľ si myslí, že no, tak budeš pýtať peniaze pre vaše občianske združenie, to je jasné. Raz som aj navštívil jeden taký veľký zbor a bohatý zbor, to bol vyše 300 členov má, tak som pozval kazateľa na obed. A tam, že mu predloží náš projekt a našu prácu a on mi začal menovať svoje projekty svojho zboru. A menoval jeden, druhý, tretí, štvrtý a keď už dal druhú ruku, tak som sa bál, že mu nebudú prsty stačiť, že bude musieť ešte na nohách počítať a naozaj mu nestačili dve ruky, aby vymenoval všetky projekty a hovorí, že mám z toho už veľkú hlavu a neviem čo skôr. Aj na toto treba dávať pozor, aby bolo v prvom rade Božie slovo, aby zbor nebol zahltený mnohými projektami. Ale už som si potom povedal, nebudem chodiť po zboroch a nebudem pýtať žiadne peniaze. Ani u vás nepýtame žiadne peniaze, keď sme vám rozdali buletiny, ale vás chceme povzbudiť k službe na Božom diele, aby ste boli vnímaví pre inšpiráciu Ducha Svätého, čo Pán Boh od nás chce, aké sú Jeho cesty pre nás, aby to neboli naše cesty, naše výmysly, naše plány, naše projekty, na ktoré potom nemáme peniaze, ale ak to bol Jeho projekt, Jeho cesta, aby sme v tejto ceste stáli a tu určite požehná a určite prinesie financie a požehnajú peniaze pre tú prácu. Budem hovoriť ešte viac o financiách, ale začiatky boli naozaj ťažké, keď som teda prišiel do toho domova Bielých hlav, ktorý bol spustnutý. Bola tam v 52. roku, to komunisti zrušili. Celú prácu Kristýny Rojovej, spolok Vieroslava rozpustili, všetky diakoni si museli odísť preč z tohto domu a štát tam urobil ľudovú školu umenia, teraz umeleckú školu. A aj potom odtiaľ odišiel, asi v roku 2001 odtiaľ Zuška odišla a budova zostala prázdna. Do budovy začalo pršať a zatekať a z rýn rástli stromčeky a bolo to opadané omietky, rozbité okná. Bolo to veľmi zlý pohľad na tú budovu a napriek tomu na tej budove presvítal hlavne za takého vlhkého počasia nápis: ak budeš veriť, uvidíš slávu Božiu. A mňa toto veľmi dojalo. A hovorím si, aká to je sláva Božia? Schátraný dom. Toto nemôže, že kresťania takéto niečo vystaviť. To nemôže takto zostať ďalej. A cítil som také veľmi silné povolanie do tejto služby, ale mnohom to bolo také moje ambície. A to nebolo správne. A hovoril si, pustím sa do tejto práce a naozaj toto musíme, tento dom zachrániť, aby tu naozaj bolo vidieť slávu Božiu. A tak som si zrátoval veci, čo všetko viem, čo všetko dokážem, či mám dostatok peňazí a povedal som si, jasné, toto viem, toto zvládnem a do tohto sa pustím. Ale Pán Boh ma celkom inak vyučoval. A keď som chodil do toho domu, tak som si pripadal ako Nehemiáš, ktorý chodí po tých zrúcaninách a nevedel som, kde mám začať. Prekračoval som tam všelijaké smeti a všeličo. Takým veľkým paradoxom bolo, že takým domovníkom tam bol taký miestny alkoholik na Starej Turej. Veľmi dobre ho poznali, nebudem hovoriť radšej ani jeho meno, ale ľudia na Starej Turej poznali ako takého známeho alkoholika, ktorému občas pomáhali aj s bicyklom, keď spadol a bol opitý. A on, tento človek, strážil domov Bielých hlav. Tak si hovorím, to mi nejako nesedí. Kristýna Rojová, ktorá sa angažovala v abstinenčnom spolku Modrý kríž a bojovala proti alkoholizmu na Starej Turej a privinula k sebe deti, ktoré boli z alkoholických rodín a otcovia zlyhávali, nestarali sa o svoje deti, pretože ich alkohol ničil. Ona tieto deti prichýlila a jej dom stráži miestny alkohol.
a povalovali sa tam fľašky všelijaké od vína v tom dome a mňa bolelo srdce nad tým. A tak sme prevzali do starostlivosti tento dom a ja som tam chodil a nevedel som, kde začať. A do Apoštolskej cirkvi prišla taká mládež a oni mi povedali, ja som v Apoštolskej cirkvi nehovoril o tom, aký my máme projekt, pretože vtedy sme ešte chodili do cirkvi bratskej a vedel som si predstaviť, že aké prospešné táto práca môže byť pre cirkev bratskú na Starej Turej, pre miestny zbor, ako tam môže slúžiť v sociálnej oblasti, ale Pán Boh to chcel inak a prišli sme do Apoštolskej cirkvi a tam som nehovoril o tomto projekte. Stále som si myslel, že to je moja záležitosť, ale bremeno bolo ťažké. A mládež sa sama ponúkla, my ti pomôžeme. A ja som potom hovoril aj pastorovi, že Jožko, ja si viem predstaviť, že aký význam to môže mať pre miestny zbor táto práca. Ale aký význam to môže mať, alebo výhody priniesť pre apoštolskú cirkev v Novom Meste, v inom meste, to neviem. On mi hovorí, ty si náš brat a ty máš bremeno a my ti chceme to bremeno pomôcť niesť. Nezištne. Máš bremeno a my ti ho pomôžeme. A vtedy ma Pán Boh vyučoval. Nie si sám. Ja tu mám ešte mnoho bratov a sestier. Aj pre nich mám prácu a oni ti pomôžu. A prišli a povedali mi, objednaj kontajner, my ti pomôžeme. Ja som objednal kontajner, nabehla tam mládež a vyhadzovali všetko radom. Ja už som potom sa aj bál, že povyhadzuje to, čo nemajú, ale za 3 hodiny bol plný kontajner, práce začali. A keď začali tieto práce, Pán Boh ma ďalej vyučoval. A ja som videl, čo treba ďalej robiť. A ja som zavolal firmu a povedal som im, treba osekať omietky, treba urobiť nové omietky, vymeniť okná, urobiť elektriku, podlahy a dvere a záchody. A pustite sa do toho. A oni mi povedali, keď sa robili tie omietky, že dobre, bude to stáť 3200 eur. A ja, keď boli to ľudia, firma, a hovorím, dobre, začnite, peniaze síce ešte nemáme, ale iste ich Pán Boh požehná, keď dokončíte prácu. A oni mi na druhý deň volajú, že oni neprídu. Že oni neveria, že my budeme peniaze, oni nepotrebujú takúto prácu robiť. Tak som volal druhú firmu. A druhá firma mi dala podobný rozpočet, 3200 eur. No ale samozrejme už som im nepovedal, že nemáme peniaze. No a začali a robili a už sa chýlu práca ku koncu. A viete, prežil som vtedy znovu ťažké obdobie, keď už dokončovali prácu, tak miesto toho, aby som sa z toho tešil, tak mne zvieral žalúdok, pretože sme nemali peniaze. A ja na začiatku som si myslel, že toto zvládnem, pretože mám firmu a firma to zaplatí a není problém. A Pán Boh mi ukázal, že aj na tej firmou on vládne. A spravil také veci v našej firme, Pán Boh, že by sme nemali peniaze. My sme mali 250 eur na účte firemnom a na osobnom účte sme mali 200 eur. A Pán Boh mi hovorí, tak čo s týmto chceš prosím ťa urobiť? Kde sú tie tvoje ramená, že máš nejaké peniaze navyše a toto zvládneš? Nič nezvládneš. Potrebuješ bratov a sestry a potrebuješ mňa, aby som ja pripravil veci. A ty musíš ísť po mojej ceste, nie po svojej ceste. Niekedy sa hanbím za toto a neviem, či to je pre vás na povzbudenie, dúfam, že áno. Neberte si celkom so mňa príklad. Ale toto bola Božia cesta, ktorou mňa vyučoval. Možno vás bude inak Pán Boh učiť. No a chvíľu sa koniec a majstri im povedali, v piatok dokončíme, v sobotu ešte nejaké prerábky, ale teda dokončovanie, ale príďte v sobotu si prevzať prácu a v pondelok by sme boli radi, keby ste nás vyplatili. A hovorím, fakt, dobre. Ale ťažké obdobie som prežíval. Viete, niekedy kresťania prežívajú aj tak, že veľmi ste na dne a bolel ma žalúdok, som mal taký stiahnutý, nevidel som veľmi jesť vtedy a modlil som sa, že čo bude. A v piatok som prišiel domov a manželka mi hovorí, máš na stole nejaký šek? A hovorím si, no tak to zase už nepotrebujeme ďalší šek platiť, veď sme na dne skoro. No
No ale že to nie je však, že máš platiť, že to ti prišli nejaké peniaze. No a hovorím si, určite nejaké drobné, to nás nezachráni. Ani som sa nepozeral na to ešte. No že no, len sa pozri, že len si zober. A som si pozrel a tam bolo 3200 eur na tom všetku, čo nám prišlo. A hovorím si, no to by nejaký omyl. Ešte stále som neveril, že Pán Boh môže takto zázračne konať. A nejaká poisťovňa tam bola napísaná a tak som išiel telefonovať do tej poisťovne, že čo to je, čo to znamená, aby som si nevybral peniaze a potom odo mňa chceli naspäť, že to nejaký omyl. Ale už bolo po 3:30 a nedovolal som sa. Tak som išiel na poštu, že či to nie je nejaký vtip. No a tak som dal tej pani za prepážkou tento šek. Ona si pýtala odo mňa občiansky preukaz, tak som jej dal. Tak nedôverčivo na mňa pozerala, chodila od okienka k okienku. A potom všetky tie zamestnanky na mňa tak pozerali z diaľky a ja som videl, že tak to je asi zle, už som rozmýšľal, že kaďal budem utekať z tej pošty. No ale mali môj občiansky preukaz, tak si neudem už nikde, tak budem musieť strpeť nejakú hanbu, že čo to je za podvod. No a prišla zase za mnou a hovorí, že prepáčte pán Feriga, že my toľko peňazí nemáme na pošte, lebo vyplácame teraz nejaké sociálne dávky, takže keby ste prišli v pondelok. No, hovoríte, fajn, dobre to dopadlo, v pondelok prídem. A v pondelok som zisteľoval, že čo to bolo za peniaze. A naozaj to boli naše peniaze. Pred 5 rokmi som si založil životnú poistku. Neviem prečo, pretože som už jednu mal, ale prišla jedna pani a ponúkla, tak som to založil, urobil som trvalý príkaz a zabudol som na to. Peniaze odchádzali každý mesiac nejaké malé, že som si nevšimol. A toto bolo po 5 rokoch vyplatenie nejakej prémie. A ja som si uvedomil, že pani, tak pred 5 rokmi ty si vedel, že ja v ten pondelok budem potrebovať 3200 eur a ty si ich poslal. A všetko sme vyplatili a Pán Boh boli v tejto veci oslávený. Keď som to hovoril svojej rodine, pretože ja si myslím, že tí najbližší majú prvý vedieť o tom, čo prežívame, tak deti moje v tichosti pozerali na mňa a hovoria, že ocko, dobre, ale mal si nejaký plán B, predsa. Čo by si bol urobil, keby tie peniaze... Tak som videl, že tak ako keby až také otázniky nad ich hlavami, že ako si to mohol takto urobiť. Že mal si nejaký plán B. A ja hovorím, detičky, nemal som žiadny plán B, len som sa modlil. A veľmi som sa modlil a Pán Boh sa oslávil. A bolo to aj svedectvo pre moje deti. A ja si myslím, že naozaj takto máme žiť otcovia, matky, vierou, aby sme túto vieru odovzdávali našim deťom ďalej. To je to ďalšie povzbudenie, ktoré mám pre vás. Nebojte sa žiť životom viery. Ale na moje zahambenie musím povedať, že keď to všetko prešlo, tak som si oddychol a povedal som si, viete čo, už to v živote nikdy takto neurobil. Vždy budem mať plán B. Zase som sa nepoučil. A prešlo pár mesiacov a Pán Boh ma znovu vychoval. Ale neviem, či už nehovorím to. Môžeme ešte povedať jedno. Poviem vám aj ten druhý príbeh, ale poprosím nášho pastora Jaška Gaboviča s mojou manželkou, aby prišli trošku zaspievať, aby to bolo pestrejšie. Pozdravujeme a prinášame pozdrav z Nového Mesta nad Váhom, ktorí možno starší ma poznajú, niektorí mladými sa zdravím, pozdravím bratom kazateľom, sa poznáme ešte od čias mladosti,
Takže predo mnou je posolstvo, ktoré bude spievané. Peter tu hovoril, koľko projektov mal ten kazateľ. Boh mal jeden projekt. Zachrániť človeka. Ani plán B, ani C. Plán A. Zachrániť človeka. Spasiť ho. Pred mesiacom som bol v Aši. Na Google si to nájdete? Vygooglite ste? A tam sa stal zázrak s mojím životom. Bol som v Jeruzaleme. Bol som pod vrškom Golgoty. Silný dojem, ale najsilnejší bol v Aši. Pretože tam Ježiš Kristus uskutočnil svoj projekt na mojom živote a ma spasil. Halelujá. Máš svoje miesto, kde sa to stalo? A ja som si bol zaspomínať v Aši. Dobre, nebudem ďalej hovoriť. Ale poďme teraz na miesto Golgoty, kde Ježiš Kristus na kríži rozpel svoje ruky a uskutočnil plán spasenia pre teba i pre mňa. Golgota, Golgota, Golgota. Tu pod krížom zostávam rád, vplyv sveta sen nepreniká. Strach, bolesti, žiaľ sa neznámym stal, keď v slzách na kríž pozerám. Klince nedržali na kríži ťa viem, ani ľudská zloba tvoj ťa držal hriech. Klince nedržali na kríži ťa viem, iba z veľkej lásky ku mne si tam šiel. Si spomínam na slávny deň, keď pod krížom padnúť som smel, keď Boží mi syn sňal beremeno vín, v jasle menil strašlivý deň. Klince nedržali na kríži ťa viem, ani ľudská zloba tvoj ťa držal hriech. Klince nedržali na kríži ťa viem, iba z veľkej lásky ku mne si tam šiel. Ja na teba hľadím, môj Pán, jak plný si bolesti rád.
Ešte poviem krátko jedno svedectvo a potom ešte trošku zaspievam. Vždy ma dojíma táto skladba, pretože tiež podobné som prežil. No keď som si povedal, že už to viacej neurobím, tak Pán Boh ma učil, že urobíš, pretože musím ísť po mojej ceste. A vtedy prišiel Pavel Trusík, ktorý robil učiteľa v škole a povedal, vieš, neobnovili mi zmluvu na ďalší rok, nemám zamestnanie. A ja som vedel, že do nášho združenia potrebujeme zamestnanca, tak som povedal, vieš čo, Palino, poď, zamestnáme ťa do nášho združenia, garantujem ti mzdu do konca roka. Boli to 4 mesiace. A ja som mal peniaze zase na 1 mesiac. A znovu som to urobil, ale vtedy ma to nenapadlo nejako. Až keď bolo treba vyplatiť mzdu na druhý mesiac, tak som videl, že zase nemáme peniaze. A zase som sa modlil a zase som mal stiahnutý žalúdok. A presne vidím, že z 19. bol termín výplaty a termín odvodov všetkých do sociálnej, zdravotnej poisťovne na daňový úrad, daň z mzdy. A manželka mi hovorí, že nemáme peniaze na tú výplatu. A Pane, zase som proste urobil niečo, čo som nemal. A čo teraz s tým? A zrazu jedna nemenovaná firma Tekane vyrába čaj, dobre, zrazu nám poslala peniaze. A ja som volal tej ekonomke, že čo to je? No, že to sú 2% z daní, pretože my máme neskôr daňové priznanie o pol roka posunuté, takže mali sme tam nejaké peniaze navyše a že poslala som tie peniaze. Bolo to presne toľko peňazí, koľko sme potrebovali do konca roka. Myslím, že 10 € navyše tam ešte bolo. A znovu sa Pán Boh oslavil. Takže tak, jak som povedal, že do konca roka bude zdá, tak naozaj bolo, ale nevedel som, že nejaká firma vôbec Tekane, že existuje a že má posunuté prázdniny nejaké daňové a že má o pol roka posunuté termíny a že zrovna 18. prišli peniaze a 19. sme mohli vyplácať všetky tieto odvody. Pán Boh je veľmi úžasný. A v tej súvislosti poviem, že včera sme navštívili sestru Jolku, ktorá žije v Betánii a ktorá bola dieťa chalúbky, ktorú Kristina Rojová privinula tam do svojej chalúbky, pretože jej rodina ju nemohla vychovávať, tak ju dali tam. A ona nám včera rozprávala krásny príbeh. Ako boli tiež odkázaní na Božiu milosť. A jedno ráno sa deti zobudili, to včera hovorila tá Jolka. Ráno sme vstali a nemali sme čo jesť. A tetička povedala, že idem do komory pozrieť, čo tam je, a otvorila komoru, komora prázdna. Nič tam nebolo. Tak si plakala na svoje kolená a modlila sa Pánu Bohu, aby mala čo dať deťom jesť. A ako sa modlila, tak búchali na dvere. A tá tetička hovorí, no takí sú rýchli, ani pomodliť sa nedajú. Tak vstala, otvorila dvere a tam prišiel sluha od pekára, priniesol 2 koše, plné prádelné koše žemiel. Práve, že tu nás sa to minie. A naozaj sa aj minulo, všetky deti sa najedli. Takto sa Pán Boh stará o nás a má to presne načasované, tak ako On podľa tých svojich hodín, nie podľa našich túžob, podľa našich žiadostí. A ešte na záver vám, ja som mohol hovoriť asi aj hodinu, ale na záver poviem
svedectvo z posledných dní, ktoré sme mali. Rozhodli sme sa, ale tá budova potrebuje i odrenážovanie. To znamená, že odvodnenie, aby neťahala vlhko do svojich múrov. No a my sme mali 1000 eur na účte a ja som sa tešil z toho, lebo som si dobre vypočítal, že 1000 eur nám bude stačiť na odrenážovanie. Pretože som vedel, že 100 eur bude stať drenážna trúbka, 100 eur bude Nopex fólia stať, 300 eur bude stať kameňta, výkopy si urobíme zadarmo. Mal som to presne vypočítané na 1000 eur a 1000 eur sme mali. Aleluja, Pane, máme všetko, ideme pracovať. A tak ako sme pracovali, tak sme zistili, že tam tečie vodovodné potrubie. A pod základy tieklo za 1 minútu 12 litrov vody. A bolo to ešte pred nejakými hodinami, takže o tom nikto nevedel. Tak som volal firmu a oni povedali, tak ďakujeme vám za takýto nález, pretože to bola na naše úhrady tá voda, ale že musíte si to opraviť na vlastné náklady, pretože je to na vašom pozemku. No a už som vedel, že 1000 eur stačí. Kopali sme ďalej a prišli sme na to, že táto budova nemá vôbec kanalizáciu. Sice tam vyzeralo, ako keby táto budova mala kanalizáciu, ale bola tam žumpa, ktorá presakovala do podložia a to husté zostávalo, riedke odtekalo, strácalo sa tam niekde v teréne a robilo to tam zle. A ja som videl ďalšie náklady. Treba napojenie na kanalizáciu, treba projekty kanalizačné. A už som videl, že je zle. Tak som volal firmu, prišla tam firma a povedali, áno, toto musíme vykopať, tu musíme urobiť vodomernú šachtu, podľa noriem už musí byť vodomerná šachta pred pozemkom alebo tak dostupná našim technikom. Takže vodomerná šachta bude stáť toľko, kanalizácia toľko a tak ďalej počítali. A napočítali množstvo tisícov. No ale že tak čo? No a vtedy som povedal, Pani, tak do tvojej ruky to dávam, začnite robiť. Na druhý deň nastúpila firma, to bol zázrak, prišli tam bagre, stroje, kopali, robili novú kanalizáciu a my sme s mládežníkmi robili tu našu drenáž za 1000 eur. Ale tam vedľa robili robotníci, ktorí sme každý deň 1000 eur museli zaplatiť za ich prácu. A oni prišli na to, že práve v tej časti, ako majú vykopať kanál, tak tam je obrovský kanál. A ten majiteľ firmy hovorí, to nevadí, papieri, to my rozbijeme a pokračujeme ďalej. Ale ho rozbijali 3 dní, ten kanál. A ja som za ním išiel a hovorím mu, pán Kubiš, ale to je strašne drahé, my na to nebudeme mať peniaze. No, že nebojte sa, pán Ferik, však to nejako zvládneme. Úplne neveriaci človek ma povzbudzoval v mojej viere. Neznaj Boh, ktorý proste tam robil, hovorí, nebojte sa, pán Ferik, zvládnete to. A konečná faktúra bola asi nejakých 12 000 eur. Nie 1000 eur, ale mnohonásobne viacej. A ja som sa modlil, čo, ako urobiť. Dostal som aj taký tip, že ktorí ľudia by mohli pomôcť, tak som tých ľudí oslovil jednu cestu, ale nakoniec z toho nič nebolo. Ona mi povedala, že mám pre teba také slovo z Biblie a otvorila Bibliu, čítala, ak chce niekto stavať väžu, si musí dobre zrátať náklady, aby potom, keď položí základ, tak a nemohol by dokončiť, takže vyšla na mňa. No tak takéto slovo mi ona dala, tak no tak čo teraz? Ale ja som veril, že to je naozaj od Pána Boha. Že ona to naozaj od Pána Boha, lebo je to duchovná osoba, že to nebolo len tak, že si vymyslela. A ja som čítal to slovo znovu a znovu, aj predtým, aj za tým. A ja som pochopil, že tam o nasledovaní Pána Ježiša. Že si mám dobre rozmyslieť, keď chcem byť na jeho pôde, či budem počítať, alebo nebudem počítať. Ak nastúpime na Božiu cestu, tak nebudeme môcť počítať. Dostaneme pozvanie von z loďky. Ako Pán Ježiš pozval Petra, vystup z lode pod zámok. A tá moja bezpečná loďka, zrazu som videl, ja musím vystúpiť. A ja sa musím viac spoliehať na Pána Boha. No a chcete vedieť, ako to dopadlo s tými peniazmi. Tak ja som, jak som spomínal, že máme tú firmu, tak ja som zobral peniaze z firmy.
a povedal som, vtedy sme tam toľko mali, ďaká Bohu, že Pán Boh požehnal aj tej firme a zobral som peniaze z firmy, moja manželka robí úhrady a hovorí, že ale na konci mesiaca nebudem mať na úhrady všetky. A ja si hovorím, budeme sa modliť. A prišiel koniec mesiaca a ja som volal do firmy vedúcemu skladu a hovorím mu, že Andrej, že aký máme obrat vo firme. A viete, keď naša firma má 1, 2 alebo niekedy 3% nárast oproti minulému roku, tak sme veľmi spokojní a považujeme to za úspech a progres v našej firme. A Andrej mi hovorí, vieš čo, už som to druhýkrát spočítal, ale 32% nárast sme mali. No a hovorím si, ďaká Bohu, že on požehnal. A hovorím mu, Andrej, ale čo sa stalo, niečo výnimočné, že nejaká nová predajňa sa otvárala, sme ju zavážali, alebo čo, že nie. Nič výnimočné, že rozmýšľali sme nad tým, ale všetci zákazníci naši kupovali o 30% viac než minulý rok. Ale že prečo, nevieme. Ale ja som vedel, že Pán Boh chcel požehnať, aby nám peniaze nechýbali. A druhý mesiac sme museli ešte ostatné veci doplatiť. A znovu som pozeral vo firme, už som tam bol a hovorím, chlapci, povedzte mi, aký bol obraz za október? 38% nárast. Takže veľmi Pán Boh požehnal túto prácu a nám nič nechýbalo. Ešte je veľa toho, čo by som vám mohol rozprávať, ale už nemáme čas na to. Chcem vás len povzbudiť týmto, že ak nastúpime na Božiu cestu, tak On nás bude vyučovať, On bude viesť, je to Jeho dielo, o ktoré sa On postará. Dnes v domove Bielý Hal moja manželka učí deti spevu a vysvetľuje im, učí spev a klavír, má asi 20 žiakov, ktoré zo Zušky odišli naspäť do domova Bielý Hal, lebo chceme sa učiť tu na Jankou Perikovou spievať duchovné piesne. A oni spievajú o spasení, oni spievajú o znovuzrodení, o vykúpení. Ona sa ich pýta, viete, čo to je vykúpenie? Nevieme. Tak im vysvetľuje. Takže okrem toho, že sa učia spev, učia sa i poznávať Pána Ježiša a tieto Božie pravdy. A domov Bielých hlav teraz nie je detským spevom a duchovnými piesňami. Tak ako kedysi Rojová učila deti spievať, tak i my. Nič sa nezmenilo od tej doby. Takisto ľudia vtedy nemali peniaze, takisto vtedy potrebovali deti starostlivosť duchovnú, aj inú, aj starí ľudia boli opustení. Toto sa vôbec nezmenilo. Už nechodíme na vozoch, na koňoch, ale chodíme na autách, máme internet, máme mobilné telefóny. Všetko to môžeme využívať na slávu Božiu, ale to isté. Milovať ľudí, milovať Pána Boha, milovať ľudí a prejavovať túto lásku medzi nami. Byť otvorený, výjsť von do tej miestnej komunity a pýtať sa, čo potrebuje táto miestna komunita, ako by sme im mohli poslúžiť a potom následne im môžeme priniesť evanjelium. Týmto sme chceli povzbudiť a potešiť, aby ste pokračovali i vy vo vašej práci, ktorú máte, aby ste sa spoliehali na Pána Boha, jemu verili, jemu dôverovali a On sa určite o svoje dielo postará. Vy budete požehnaní tým, že ste Jeho nástroje v Jeho rukách. Amen. Keď som sa zoznámil s najkrajšou ženou Európy, manželia, hovoríte svojim manželkám, že si najkrajšia z Európy, ale z celého sveta, to je jedno. Tak som jej dal otázku, chceš si ma vôbec zobrať, lebo ja mám inú lásku. Tak som jej povedal, vieš čo, na prvom mieste je Pán Ježiš. Ale zobrala si ma, alebo aj. A žijeme spolu, vďaka Bohu, bola by tu ináč, ale teraz je odcestovaná, s ňou slúžime, vďaka Bohu, požehnal nám 3 dcery, som kráľ, ale slúžia Bohu, viete, slúžia Bohu, dali mu slúžilo. A to ma dojíma, pretože sme si dali na prvé miesto Ježiša Krista. A to aj Peter svedčil, to dokladám aj ja.
pretože Ježiš je drahší nad všetko. Halleluja. Mne Ježiš je drahší než drahokám. Mne Ježiš je drahší než bohatstva kalám. Len chvíľa je drahšia nad majetky, keď cestu domov Ježiš osvietí. Radšej Ježiša ako kráľovať a žiť hriecha okovať. Ja Ježiša radšej chcem milovať na zemi aj v nebesiach. Mne Ježiš je drahší než slávy jas, mne drahšie je v úzkostiach čuť jeho hlas. Ja nežiadam obdiv ni chvály tieň, len Ježišovi veľmi ostane. Radšej Ježiša ako kráľovať a žiť hriecha okovať. Ja Ježiša radšej chcem milovať na zemi aj v nebesiach. On vzácnejší, krajší nad každý kvet, je nad všetko milší, čo ponúka svet. V ňom žiadosti duše sa utíšia, svoj život vďačne dám pre Ježiša. Radšej Ježiša ako kráľovať a žiť hriecha okovať. Ja Ježiša radšej chcem milovať na zemi aj v nebesiach. Kto sa stotožňuje so mnou, s mojim vyznaním, spievajte so mnou. Radšej Ježiša ako kráľovať a žiť hriecha okovať. Ja Ježiša radšej chcem milovať na zemi aj v nebesiach. Práve ste zložili sľub vernosti. Ďakujeme.